História a tradícia prútov Finnor je súbežná s naviakmi Finnor. Finnor znova určuje smer ponukou prútov s jemnou akciou až po extrémne silné prúty pre morský trolling na tuniakov a merlinov. Prúty Finnor Offshore Uptide vás udivia ľahkosťou blanku skombinovanou s neuveriteľnou silou. Sú perfektným riešením pre lov s prírodnými nástrahami alebo väčšími umelými nástrahami. Ideálne pre rybárov, ktorí hľadajú prúty s tvrdou chrbticou a citlivou špičkou pre dokonalú indikáciu záberu. Napriek svojej medvedej sile, Offshore Uptide imponuje svojim takmer ako pierko ľahkým dvojdielným blankom s rovnakou dĺžkou dielov a hmotnosťou iba 320 gramov. Dodáva sa v dĺžke 290 cm s akciou až 300 gramov. Dajte s Bohom problémom s transportom štandardných prútov s krátkou rúčkou a dlhou špicou. Finnor Offshore Uptide je riešenie pre tých, ktorí hľadajú ideálny prút pre lov veľkých rýb.